Že to pôjde zo začiatku trošku o také oťukanie a borci sú profesionáli, budú chcieť trošku zistiť, ešte sa spolu, myslím, v oktagóne nestretli, budú chcieť zistiť, ako ten druhý ide na vec, budú sa snažiť odhadovať vzdialenosť a tak ďalej. Rešpekt na obidvoch stranách. Tak celkom takto pravda nie. Hneď ako som to dopovedal, tak sa to už nestalo pravdou, lebo myslím si, že vyprovokoval to náš Marian Jakubík tú aktivitu. Veľmi dobre. Natláča Poliaka na pletivo. Ak sa nemýlim, tým pádom aj boduje. Určite áno. Poľský reprezentant naozaj výborne drží rovnováhu a nedovolí mu zhodiť ho na zem. Poliak má veľmi dobrú obranu proti strhom. Ja mám pocit, že v tomto súboji sú už dovolené lakte. Áno. Tento súboj je jeden z prvých, kde sú plné UFC pravidlá a samozrejme lakte patria do tohto profi zápasu. Ja chcem divákom pripomenúť a vyvrátiť ďalší mýtus, ktorý sa hovorí o MMA. Rukavice vlastne ostávajú vždy. Áno, v MMA, v modernom MMA sú rukavice predpísané. Existujú samozrejme bojové športy, kde sa rukavice nepoužívajú, napríklad brazilské valetudo, ale MMA rukavice musia byť. Aj keď že ťa preruším, aj keď tie kolenné údery a kopy sú naozaj bez tých chráničov dosť bolestivé. Povedal by som, že je ten úder v tej malej rukavici, ktorá je koncipovaná tak, aby umožňovala aj držanie, páčenie oproti klasickým boxerským alebo boxerským rukaviciam, ktoré majú oveľa väčšie výplne, tak aj tam ten úder je oveľa tvrdší a netaktizuje sa veľmi tu na to, že by niekto vydržal veľa úderov, tak ako sa to robí v boxe, že niekto je držák a potom nastúpi. V MMA to až tak celkom nebýva. Ten úder tou malou rukavicou je ďaleko tvrdší. Znova náš reprezentant natlačil poľského reprezentanta na kraj oktagóna, kde mu vlastne cieľene chce ubrať sily. Tak jeden aj druhý taktizuje, snaží sa o to, aby získal prevahu a čaká na nejakú hodnú príležitosť, ako zaútočiť. Myslím si, že aj diváci čakajú na to vyburcovanie, že je tu opäť vidieť, že Poliaci sú veľmi silní, Marian je veľmi dobrý grappler a takisto sa mu nedarí preniesť zápas na zem. Sice boduje, natlača supera, má zatiaľ kontrolu, čo sú bodované záležitosti, ale určite by chcel tú prevahu preniesť do ďaleko lepšej pozície, ako je táto. Aj keď sa dá povedať, že táto pozícia nie je nejak zvýhodňujúca ani jednu stranu. Pozícia, kedy tlačí borca na pletivo, je pre ňoho výhodnejšia, pretože tá uberá sily hlavne Poliakovi momentálne. Ale tu práve vidíme, Poliak nasadzuje tvrdé lakte, čo je pomerne nebezpečná vec. A Marian ich určite cíti. Naozaj bojovníci si nič nedarujú a som sám zvedavý, kto z nich a čo vymyslí a ako to dopadne. Je tu vidieť skúsenosti na obidvoch stranách. Zápas je viac grapplingový, čo možno pre lajka nie je až také na prvý pohľad atraktívne ako rozdávanie KO úderov, ale tu práve vidíme tú profesionalitu a tú skúsenosť borcov.
Coach is out. Coach is out. Odbytová bodce do druhého kola. Ešte jeden! Dávaj pravý! Chlapný ruky! Teraz máš tam jedno dobre chytenie, strední k sebe. K sebe, Marian, tak? Mali sme menší výpadok, ja verím, že už je to odstránenie a že nás počujete pri svojich obrazovkách. Takže vidíme tu pokračovanie a dúfam, že zvuk už je v poriadku. Je tu momentálna prevaha slovenského borca, ale Poliak sa zo spodu aktívne pokúša útočiť. Ja sa priznám, že ešte stále trošku váham a čakám aj na pokyn z našej zvukovej režie, či už je to v poriadku. Tak áno, potvrdilo sa nám to, je to v poriadku, malý výpadok, ale už sme späť. Môžeme znova vám priblížiť situáciu, ktorú sledujeme v našom oktagóne. Sledujete kategóriu do 70 kg Cezárik Lapský versus Marian Jakubík. Marian Jakubík získava v začiatku druhého kola zaujímavú prevahu, pokúša sa o ground and pound a rôzne útoky z hora. Poliak celkom dobre bráni, pokúša sa o submission techniky. Myslím, že Marian momentálne boduje ďaleko viac ako poľský borec. Neviem presne, kde sa ten výpadok zastavil a kde vlastne sme ešte boli počuť véteri. My sme spomínali, že máme naozaj kvalitných bojovníkov a že to vyzerá, že je znova možnosť využiť všetky tri kolá, aj keď v tejto chvíli Marian Jakubík ukazuje, že nie je to celkom jeho prianie. Tak určite to jeho prianie nie je a Marian momentálne ukazuje, že vôbec to tak byť nemusí. Získava veľmi zaujímavú prevahu a až mám taký pocit, že poľský reprezentant trošku kondične zaostáva. Poľský reprezentant sa celkom dobre bráni, Marian nasadzuje submission, armbar. Poliak to veľmi dobre bráni. Z našej pozície to celkom dobre nevidíme. Marian to musel pustiť. Ale opäť sa dostáva Poliakovi za chrbát do dominantnej pozície. Postupuje presne tak, ako postupovať má. Keď si tak pomaličky pozerám ten stream, ktorý je púšťaný cez kamery, tak mám pocit, že niekedy tí diváci majú lepší výhľad ako naše VIP stoly. Myslím, že trošku to skresluje, ale I keď tá atmosféra... Máme tu nasadené škrtenie zozadu, takzvaný rear naked choke. A myslím, že je chytené. Tak dúfajme, že áno a že náš reprezentant... Poliak sa z toho dostal. Ale Marian pokračuje vo víťaznej pozícii. Tvrdé lakte z hora. Zatiaľ krásne druhé kolo pre Mariana. Ja som samozrejme chcel povedať, že hoci ten výhľad pri obrazovkách je úžasný, nie nad atmosféru priamo tu v Poprad Aréne. Keď to človek zažije naživo, pit cage fighting, MMA. Dnes konkrétne Slovensko versus Poľsko a my veríme, že Marian tento súboj ukončí už v tomto kole, lebo pozícia tomu nasvedčuje. Marian robí presne to, čo robiť z tejto pozície má a to sú tvrdé lakte, to je ground and pound z hora, údery, ktoré prechádzajú. Poliak síce strategicky, takticky sa bráni, ale
výrazná Marianová prevaha. A ak by to náhodou aj prešlo do ďalšieho kola, tak Poliak určite zostane otrasený. I keď sme už videli aj takýto výsledok, myslím si, že pár súbojov dozadu dnes večer, kde nestačilo slovenskému reprezentantovi iba nabodovať. Tak ale v tomto prípade to bodovanie je veľmi výrazné a toto kolo v každom prípade prípadne Marianovi. Tak my veríme, že to poľského reprezentanta v tejto chvíli dostatočne odradilo. Začína nám tretie kolo. Pôjdeme do tretieho kola, ktoré bude rozhodujúce. A my veríme, že v nás prospech. Marian už viackrát ukázal, že kondične je na tom výborné, technicky takisto. A dúfam, že si to víťazstvo nenechá ujsť. Poliak je veľmi vyčerpaný, ale má byť z čoho. Naozaj tie tvrdé lakte z hornej pozície, nie je to sranda. A zároveň musíme aj podotknúť, že ich Marian Jakubík uštedril naozaj mnoho. Využíva samozrejme túto možnosť, ktorá v profi zápase je. Lakte sú veľmi obľúbenou technikou v MMA v profi zápasoch a ten dôvod je jasný. Lakeť veľakrát z tej hornej pozície v tom ground and pounde prejde krajšie, aj z veľmi malej vzdialenosti narobí veľké škody, prejde krajšie ako úder. A veľakrát sme videli borca buď načatého, otvoreného, alebo otraseného po pravej úderoch lakťami. Tretie kolo práve v tejto chvíli a ja som naozaj zvedavý, ako to dopadne. Poľský borec to samozrejme nevzdáva. Snaží sa zasypať Mariana údermi. Práve v tejto chvíli ho preskočil, tak toto sa, milí diváci, naozaj len takto nevidí, kde Marian okamžite prešiel do spinning backfistu, do úderu z otočky. To sa tiež len tak ľahko nevidí na týchto podujatiach. Ale Poliakovi sa podarilo nejakým zázrakom dostať Marianovi za chrbát. Ten ho vynikajúcim spôsobom zhadzuje, ale Poliak tu nasadzuje submission. Marian to bráni. Toto by bola naozaj veľká škoda. Poliak ako keby vzkriesený nabral všetku energiu, ktorú tam mal na začiatku. A ukazuje, že sa nemieni vzdať. Marian to veľmi dobre bráni, ale toto je technika, kde stačí sekunda. Poliak si pomáha z druhej strany a Marian to ubránil, výborne. Naozaj potlesk publika, ktorý rozoznal techniku, ktorú Marian nasadil. A okamžite prechádza do ofenzívy. Sledujeme úžasný súboj. Dostáva sa mu za chrbát, kontroluje ho. Kategória do 70 kg. Cezárik Glabský versus Marian Jakubík. Cezárik Glabský robí, čo sa dá, aby odolal. Ale Marian je vo vynikajúcej pozícii. Nech to dopadne akokoľvek. A je to víťazstvo. A dopadlo to pre nás, dobre. Ale chcel som dodať, že nech to dopadne akokoľvek. Musí sa uznať, že poľský reprezentant v treťom kole ukázal, že vie pozbierať sily na samý záver. Opäť sa tu ukázalo, že Poliaci sú v nenormálnej forme. Nie sú to žiadne ľahké zápasy pre našich borcov. Kde sme na záver druhého kola mali pocit, že poľský reprezentant kondične odišiel, ale hneď v úvode tretieho kola ukázal, že to nie je celkom tak, avšak našťastie pre nás mu to až tak nepomohlo a ja môžem s radosťou oznámiť, alebo to nechám teba, Peťo, že výsledok v treťom hlavnom súboji, v 8. súboji dnešného večera je, môžeš to povedať našim divákom ty? Takže víťazí Marian Jakubík na rear naked choke a vyrovnáva nám skóre na 3-3.